Prečo ja by som vedel, že kedy vlastne ide? Že kedy o 7 v Escape je tam VLN a proste bude tam Curiosity. A prečo? No lebo. Keby ste mali málo hudby, tak budete mať veľa hudby. Pretože v piatok nič nebude proste, bude iba Escape otvorené. Oni chceli hrať na Staroveských, ale im málo zaplatili, tak prídu. Jasné, že či. Však kedy, no kedy? No však kedy, no však. Chce Staroveskej, keď nič nebude, lebo vtedy vlastne nič není, v piatok. Tak prídi proste o 7 do Escapeu, budeme tam ja a tieto dve stvorenia tiež. Toto. Tieto. Ja som toto. Príde Igor. Jo, príde Igor. Príde Igor, no a poviem vám nejaké zaujímavé veci z natáčania proste. Pikošky zo zákulisí. Tak príď, lebo ak neprídeš, tak tam nebudeš. Keď tam nebudeš, neuvidíš nás. Musíš prísť? Ty nás chceš vidieť. Hlavne Ty to potrebuješ vidieť. Dvoch Lukášov musíš vidieť, ja tam mám aký autista. budeme byť lásky. Budeš si rásť bradu. Sám seba. Kúpim si. Dobre, tak si nech. Sadilo! Prídi! Kde máte Jana? Jano je doma. Doma.